Je tu ďalší diel série menom Google formuláre s Yetim. V dnešnej kapitole sa budeme venovať sekciám, videám a umelej inteligencii. Som v Gmaili, cez aplikácie Google sa presuniem do disku. Tu možno, že budete vidieť aj váš formulár. Ja som ho zmazal, tak ho nevidím. Takže musím ísť znova na nové formuláre Google. Názov všetkého bude videa. Počkám, keď sa mi to pripojí, dám videa. To je len nadpis môjho formulára. Ak chcem zmeniť aj názov, pod akým to bude uložené v Google dokumentoch, tak kliknem sem. Automaticky sa mi skopiuje ten názov, keby som chcel, môžem ho zmeniť, lenže ja nechcem. Popis videa o cudzích jazykoch. A programovaní. Prvá otázka, kde si ukážeme tú umelú inteligenciu, je nasledovná. Všimnite si, čo tu máme. Predvolená možnosť je výber jednej z možností. To sme mali v minulej lekcii. Otázka bude, ako sa voláš. Ako sa voláš. A vidíme, ako sa to zmenilo na krátku odpoveď. Keď som urobil chybu, to na chvíľu zmizlo. Keď som to napísal správne, sa mi to objavilo naspäť. To je tá umelá inteligencia v praxi. Takže ako sa voláš? To bude na prvej stránke, na prvej sekcii. Mám to ako povinné. Sa mi tu počasie objaví taká červená hviezdička, to označuje, že je to povinné. Ak neodpovieme, ďalej sa nedostaneme. Pridáme ďalšiu sekciu, čiže ďalšiu stránku. Keby som nedal ďalšiu sekciu, ukážeme si to, pridať video. Ak vieme webovú adresu, môžeme ju sem dať. Ak sem ju môžeme dať, tú webovú adresu, ak ju nevieme, dáme si vyhľadávanie. Naskôr ideme hľadať videá o turečtine. Takže dáme turecky s Yetim. Dáme to vyhľadať. Môžeme dať napríklad toto video. Vybrať a už to video máme. Môžeme ho zarovnať na stred. Dáme názov. Ktorý zistíme, alebo použijeme tento nápis. Ako sa povie po turecky šťastná. No, dám tomu názov, že video o šťastí. A dáme si ukážku. Všetko máme na jednej stránke a vidíme tú červenú hviezdičku, že je to povinné. Keby som to dal odoslať, táto otázka je povinná. Nejde nám to. Takže dáme upraviť tento formulár a ja chcem dostať toto na inú stránku, do novej sekcie. Takže dám pridať sekciu. Máme to tu na spodu, sekcia bez názvu. Tu dáme videa o turečtine. Popis nemusí byť a presunieme tam z tej prvej sekcie toto video. Tu máme také 6 bodiek, môžeme to presunúť. A teraz, keď si to spustíme cez ukážku, vidíme, že na prvej stránke máme iba tú otázku, ako sa voláš. Keď dáme ďalej, opäť nás to nepustí, takže musíme dať odpoveď. Dáme svoje meno. Ďalej. A tu vidíme to video. Môžeme to dať odoslať. Môžeme to zatvoriť, nebudeme to potrebovať. A sme späť, tu máme tú prvú odpoveď. Ako sa voláš, Juraj Pecháč? Ideme späť na otázky.
Keďže sú to videá, pridáme aspoň ešte jedno video. Dáme si duplikovať. Máme toto isté video. 3 bodky a zmeniť. Je tu ikonka obrázka, ale zmeniť to video. Opäť dáme vyhľadať turecký s jedným, keďže to máme v tej sekcii videa o turistine. A tento raz vybereme, dajme tomu, toto. Vybrať. Bolo to duplikované, takže je to na stred. Môj dom si ty. Takže toto zmeníme na môj dom. City. Máme tu dve videá. Pridáme si ešte jednu sekciu. Opäť cez tú istú ikonku. Sekcia bude mať názov videa o programovaní. A pridáme tam video. Takže dáme plusko. Zmeníme to na video. Vyhľadávanie. Tento raz si dáme Code Combat. Slovensky. Diamanty v podzemí. Vybrať. Opäť to zarovnám na stred. Názov dáme, že diamanty v podzemí. Túto otázku môžeme zmazať cez odstrániť. No a keďže názov sekcie sú videá, pridáme sem ešte aspoň jedno. Klikneme sem, aby sa nám aktivovali tie možnosti duplikovať. Čo tu máme ďalej? Zobrazí titulok, nepotrebujeme, týmto to odstraníme, duplikovať. Výhoda duplikovania je tá, že sa nám tu zobrazí presne, ako sme to mali pôvodne. Už zarovnané na stred a opäť známym spôsobom zmeníme. Teraz dáme Ozaria. Ozaria slovensky. To je modernejšia verzia Code Combatu a dáme si Akodus. Zmeníme názov Akodus. A môžeme si dať náhľad. Ukážka. Ako sa voláš? Povinná odpoveď. Teraz dáme iné meno. Ďalej videa o turečtine, ďalej videa o programovaní. Môžem sa samozrejme vrátiť späť, môžem to odoslať. Môžem toto zatvoriť, môžem si pozrieť odpovede. Tu máme zhrnutie, otázka, jednotlivec. No a týmto končím toto video, kde sme sa naučili pridávať sekcie, pridávať videá.